zapne a je to tam. A nabíja to. Perfektne. Bliká. Áno, tu musíš čo urobiť. Tak, teraz stlačíme tento symbol. No. Štart. Aha, štart. Tak. Teraz karta. Váš telefón pravdne do nabíjačky. Teď áno, čiže tu nám máme kartičku. Priložíme kartu z SE. Overíme to. A je overené, je to aktivované. A už to nabíja. Výborné. No a teraz počkáme, kým sa vám nabíje autíčko na ďalšiu jazdu. No, a čo povieš na dizajn tohto auta? Ako sa ti páči? Dizajn je skvelý. Vyzerá veľmi elegantne. Vyzerá veľmi elegantne vpredu. Obliny, ktoré mne osobne sa veľmi páčia. Čiže obliny môžeš? Obliny môžem, áno. Veľmi krásne disky má. Ja som teda zaťažená na takéto disky. Sú veľmi tiež elegantné a hodia sa k celkovému dizajnu tým, že auto je kombinované oranžovo-čierne s čiernou strechou. To sú také detaily, ktoré sú veľmi zaujímavé a značku má zelenú, čiže vieme, že je to eko-auto. Takže už z toho je zrejme, že jazdíme ekologicky. A zadná časť? Ako sa ti páči? Zadná časť je takisto skvelá, lebo takisto je líni tej, ako je predná, čiže je to oblá. Kufor je veľmi praktický. Kde sa to otvára? Aha, takto. A pri nabíjaní sa to zrejme nedá otvoriť, či? Dá? Aha. No, kufor je veľmi praktický. Máme tu aj nabíjacie káble, keby sme potrebovali. Keď nemáme k dispozícii akurát stanicu nabíjaciu. Vesti sa tam akurát koľko potrebujeme, lebo je to také mestské autíčko, ktoré je veľmi praktické, spratné na bežné nákupy, bežnú batožinu, či už pre jednu dámu, alebo pre manželský pár. Čiže je to veľmi fajn.